Zdravím priaznicov YouTube kanálu o ziskovom tradingu aosforex.com. Moje meno je Braňo a chcel by som vám na záver týždňa prezentovať výsledky nášho obchodovania na Forexe. Začneme tradične 1000 eurový účet. Dneska bol ten trh veľmi pokojný. V podstate nič sa nestalo za celý deň, tam boli iba 3 signály. Hneď po polnoci bola zatvorená jedna sansa s maličkou stratou a teraz sú tam rozobchodované 2 obchody. Čo je podľa mňa oveľa zaujímavejšie, pripravil som si report, ktorý zohľadňuje výkonnosť za február k dnešnému dňu. Je tu výpis z detailného statement. Vidíme, že bolo zrealizovaných 272 obchodov celkovo, úspešnosť 73%, straty 26%. Tá krivka má veľmi pekný priebeh. V podstate tu je vidieť aj ten posledný týždeň, došlo trošku do boku, neboli tie výnosy také ako ten prvý týždeň, ale celkovo k dnešnému dňu je tam zhruba 8% zhodnotenie, pripomínam 14. februára, takže je polovica mesiaca, rozhodne pekný výsledok. Druhý účet, ktorý vám ukazujem, ten je na tom veľmi podobne, aj keď tam sa podarilo seansu jednu, teda je tam jedna malá stratová, jedna zisková a momentálne tam rozobchodovaná ďalšia maličká. S tou sa určite pôjde do víkendu a uvidíme v pondelok, ako sa to podarí. To je všetko, ďakujem veľmi pekne, majte sa krásne a prajem vám príjemný víkend a uvidíme sa zasa na budúci týždeň.